Kapitola 1. Zrod jurského sna. Slnečné lúče sa odrážali od oceánu, keď sa Martinko postavil na vyvýšeninu a rozhliadol sa po ostrove. Kamaráti, povedal s vážnosťou, dnes začíname stavať. Jurský park nebude len sen. Bude skutočný. Pod vyvýšeninou sa rozprestierala rovina, kde stáli prvé základy výbehov. Pre bylinožravce pripravili obrovské ohrady s jazierkami a stromami, ktoré Leonko, hlavný stavebný inžinier, navrhol tak, aby vydržali aj nápor 100-tonového diplodoka. Pre mäsožravce Martinko nariadil postaviť dvojité elektrické ploty a podzemné senzory. Ak T-Rex ujde, bude to naša vina, poznamenal Viktorko, ktorý si už v duchu kreslil bezpečnostné plány. A čo lietajúce potvory? Spýtal sa Dariusko, keď ukazoval na obrovské kovové oblúky, ktoré mali niesť sieť nad voliérou. Ak sa pterodaktyl rozhodne ísť na výlet, nech to nie je nad našimi hlavami. Najväčšia výzva však čakala pri stavbe stromového hotela pre návštevníkov. Leonko so šiltovkou v čele stál na rebríku a kričal: Tento kmeň je prasknutý! Ak ho nespevníme, spadne nám celá väža. Vietor sa oprel do lán, dosky sa kývali a Pavlínka, ktorá práve niesla vedro s klincami, zvolala: Chlapci, rýchlo, podoprite to, inak to celé spadne. Martinko skočil k lanám, Dariusko podložil nosník a Viktorko zatiahol uzly. Strom sa zachvel, ale vydržal. Fú, vydýchol Leonko. Už som si myslel, že sa mi to rozpadne. Keď slnko zapadlo, stál na plošine prvý stromový dom. Pevný ako pevnosť. Martinko sa usmial. Toto by sme mali hotové. Zajtra laboratórium. Kapitola 2. Zrodenie obrov. Laboratórium stálo v srdci ostrova ako chrám vedy. Sklenené steny odrážali slnko a vo vnútri bzučali prístroje, ktoré by aj profesor Henry Wu obdivoval. Martinko prešiel pohľadom po miestnosti a kývol na Dariuska. Si hlavný vedec. Si pripravený? Pripravený. Asi, odvetil Dariusko a opatrne vložil vajce diplodoka do inkubátora. Teplota musela byť presne 38 stupňov, vlhkosť 70%. Ak to pokazíme, bude z toho veľká omeleta. Leonko, ktorý stal na stoličke, sa naklonil. A kedy sa vyliahne? Za 5 minút? Nie, Leon, usmiala sa Pavlínka. Príroda sa neponáhľa. Hodiny plynuli, vajce sa zachvelo. Ozvalo sa prvé puknutie. Pozor, zvolal Dariusko. Z bielej škrupiny sa pomaly predral malý diplodok. Vlhký, trasúci sa, s očkami ako dve čierne perly. Je nádherný, zašepkala Pavlínka a podala mu list papradia. Dino sa natiahol a jemne ho uchytil. Tak, prvý obor je na svete, povedal Martinko s hrdým hlasom. Ale
Ozvalo sa tiché pukanie z druhého inkubátora. Ďalšie vajce, vyhrkol Dariusko, ale to nie je diplodok, to je T-rex. Deti stíchli. Vajce sa triaslo. Škrupina praskala ako ľad na jazere. Zrazu sa objavila malá hlava, šupinatá, s veľkými očami a drobnými zúbkami. Mláďa sa pomaly vyslobodzovalo, lapalo po dychu a vydalo zvuk, nie rev, ale tiché, chraplavé kví, ktoré znelo skôr ako volanie o pomoc, než hrozba. Je maličký, zašepkal Leonko a natiahol ruku. Opatrne, varovala Pavlínka. Je to predátor, aj keď zatiaľ len drobný. T-rex sa tackavo postavil na tenké nohy. Zakopol o vlastný chvost a spadol do misky s vodou. Haha, pozri naňho, zasmial sa Leonko. Je to káčer. Nie je to káčer, zamrmlal Dariusko. Je to budúci kráľ dinosaurov. Mláďa sa rozbehlo, nie rýchlo, ale dosť na to, aby prevrhlo vedro s nástrojmi. Chyťte ho, zvolal Martinko. Pavlinka natiahla ruky, Viktorko mu zatarasil cestu a Leonko sa smial, až mu slzy tiekli. Nakoniec ho Pavlinka jemne zdvihla a pritúlila do deky. T-rex sa upokojil, zavrel oči a zaspal. Tak, povedal Martinko s úľavou, máme prvého bylinožravca a prvého mäsožravca. A teraz musíme ich udržať nažive. Kapitola 3. Strážcovia bezpečia. Na ostrove už stáli výbehy, no Martinko vedel, že bez poriadneho zabezpečenia sa môže všetko rýchlo pokaziť. Viktorko, povedal, keď sa obaja dívali na mapu parku. Ty máš na starosti bezpečnosť. Nikto iný to nezvládne. Viktorko sa zamračil, ale v očiach mu zaiskrilo. Tak, dobre. Začneme s plotmi dvojité s elektrickým prúdom a senzory pohybu. Ak sa niečo pohne, musíme to vedieť. Pre suchozemské dinosaury postavili ohrady s oceľovými bránami, ktoré sa zatvárali hydraulikou. Pre lietajúce tvory natiahli sieť z kevlaru, napnutú medzi stožiare, vysoké ako trojposchodový dom. Ak sa pterodaktyl rozhodne ísť na výlet, skončí na sieti, nie na pláži, poznamenal Dariusko. Najťažšie bolo zabezpečiť vodnú nádrž pre mosasaura. Bola hlboká ako veľké jazero a napojená na oceán cez podvodný tunel. Musíme tam dať oceľovú bránu, navrhla Pavlínka, inak nám ten obor odpláva. Práve keď kontrolovali mechanizmus brány, ktorú nainštalovali, ozvalo sa dunenie. Voda v nádrži sa rozvírila a z hĺbky sa vynorila obrovská čelusť. Mosasaurus, dlhý ako autobus, s očami ako lampy, sa vymrštil k hladine. Vlna zaliala plošinu, na ktorej stál Leonko. Pozor! Skríkol Martinko a chytil ho za ruku. Viktorko stlačil núdzové tlačidlo, brána sa začala spúšťať, ale pomaly, príliš pomaly. Mosasaurus sa znova vynoril, otvoril papuľu a zreval hlbokým bublavým zvukom. Držte sa! Pavlínka skočila k páke a zatiahla celou silou. Brána sa konečne zavrela s kovovým rachotom. Voda sa upokojila
ale všetci stáli premočení. Srdcia im búšili. Tak, vydýchol Viktorko. Bezpečnosť. Treba stále vylepšovať. Martinko sa usmial. Ale my sme kamaráti a kamaráti zvládnu všetko. Kapitola 4. Tanec s tieňmi. Na tréningovej ploche sa rozliehal šum vetra a škripot kovových brán. Pavlinka stála uprostred kruhu a v ruke držala dlhú palicu s kúskom mäsa na konci. Dnes začíname výcvik s Raptorom Blue, povedala pevným hlasom. Je rýchla, múdra a skúša, kto je tu šéf. Za mrežami sa myhol tieň. Potom sa objavila. Štíhla, šupinatá, s očami, ktoré žiarili ako jantár. Blue sa pohybovala ticho, takmer ako mačka. A jej pazúry zanechávali v piesku hlboké ryhy. Vyzerá nahnevané, zašepkal Leonko, ktorý sa držal Martinka za ruku. Nie nahnevané, opravil ho Dariusko. Skôr zvedavo, ale to je ešte horšie. Pavlínka urobila krok dopredu. Blue, sem, povedala pokojne. Raptor naklonil hlavu, zasičal a pomaly vyšiel z tieňa. Pavlínka zdvihla palicu, ukázala smerom k drevenej prekážke. Skok! Blue zaváhala, potom sa odrazila a preskočila s ladnosťou, ktorá všetkých ohromila. Vidíte? Usmiala sa Pavlínka. Dôveruje mi. No v tom sa ozval kovový škripot. Jedna z brán sa nedovrela a Blue okamžite zbadala otvor. Okamihu sa rozbehla. Zatvorte to! Skríkol Viktorko a rozbehol sa k páke. Dariusko skočil k Leonkovi, aby ho odtiahol do bezpečia. Blue prebehla popri Pavlínke, ktorá sa jej snažila zatarasiť cestu. Blue, stoj! Zvolala, ale Raptor sa rútil k otvoru. Pavlínka sa vrhla nabok, natiahla palicu a mäso jej zavadilo o papulu. Blue prudko zastala, zasičala a našťastie zobrala návnadu. Vydýchol Dariusko, keď Viktorko konečne zatvoril bránu a Pavlínka si utrela čelo. Tak, a toto bol len prvý tréning. Kapitola 5. Keď prídu ľudia. Slnečný deň zalial ostrov zlatým svetlom. Po mesiacoch práce sa brány Jurského parku otvorili. Prví návštevníci vystúpili z helikoptéry s očami do Korán. Je to skutočné, zašepkala jedna pani, keď uvidela stádo triceratopsov pasúcich sa na lúke. Martinko stál na vyhliadke, ruky v bok, obrátený ku kamarátom. Tak, dnes musíme byť všade. Viktorko, bezpečnosť je tvoja. Jasné, prikývol Viktorko a ukázal na tabuľu. Pravidlá: nevstupovať do výbehov. No nie každý čítal. Jeden muž s fotoaparátom na krku sa potajomky odpojil od skupiny. Len rýchla fotka, zamrmlal a preklzol cez medzeru v plote pri výbehu Karnotaura.
Hej, stojte! Zakričal Viktorko, keď ho zbadal. Ale už bolo neskoro. Z húštiny sa ozvalo škrípanie pazúrov. Carnotaurus, svalnatý, s rohovými výrazkami nad očami, sa vynoril ako tieň. Jeho pohľad sa uprel na votrelca. Muž zbledol. Fotoaparát mu spadol z ruky. Pomoc! Vykríkol. Carnotaurus sa rozbehol, zem sa zatriasla. Pavlínka, plán B! Zvolal Martinko. Pavlínka už bežala s vedrom mesa. Hej, tu som! Zakričala a hodila návnadu do opačnej strany. Carnotaurus prudko zmenil smer a zaboril zuby do mesa a zasyčal. Martinko medzitým chytil muža za ruku a ťahal ho k bráne. Čo ste si mysleli? Kričal Viktorko, keď ju zabuchli. Muž lapal po dychu. Ja chcel som len fotku. Fotku? Pavlínka sa zamračila. Takmer ste sa stali večerou. Keď sa všetko upokojilo, úžasnutí návštevníci pokračovali v prehliadke tohto neuveriteľného miesta. Neskôr, keď sa pri západe slnka všetko zatvorilo, kamaráti sa spolu pustili do večere. Dnes sme zvládli prvý deň. Ale nie je to veru hračka. Je to zodpovednosť. Leonko sa usmial. A ja som si myslel, že najťažšie bolo spraviť ten hotel. Všetci sa rozosmiali. Smiechom, ktorý znel ako zvonček na dobrú noc.